Na finančných trhoch bude v tomto týždni rušno. Kvartálne výsledky oznámia spoločnosti Tesla, Boeing, IBM či Coca-Cola. Logicky si najväčšiu pozornosť vypýta spoločnosť Tesla, ktorá patrí do tzv. Magickej sedmičky a spomedzi týchto firiem oznámi svoje výsledky za tretí kvartál ako prvá. Elon Musk medzi tým rozdáva každý deň $1 milión človeku, ktorý podpíše jeho petíciu na podporu ústavy USA. Ide však o jeho snahu takto podporiť kampaň Donalda Trumpa. Ten má medzi tým problém s tým, že ani jeho voliči nie sú úplne spokojní s jeho navrhovanými clami alebo teda ďalšími tarifami pre spoločnosti, ktoré nepodnikajú v USA. Trump cez nechce donútiť zahraničné firmy presunúť výrobu do Spojených štátov, avšak analytici upozorňujú, že to bude viesť k vyššej inflácii. No a za zmienku stojí aj čerstvá správa z Číny. Centrálna banka druhej najväčšej ekonomiky sveta opäť znížila úrokové sadzby. Odborníci si však myslia, že musí prísť aj fiškálny impuls pre pretrvávajúce problémy najmä v sektore nehnuteľností. Sledujte FT News SK pre čerstvé správy z finančných trhov.